Ale tak očakával som to od dvaní. Jedu za dverami. Dík svízo. Aj u nás. Ty to zabrieš od mňa! Jolík? Čo je? Rašli dlhú. Ja som ťa vedľa seba videl a zrazu ma zabili. Je tam... V tom, tam kurva. To, koko tvoje. Kurva, neviem, sa tam volá do piče! Dobrá, ne. Čo ti jebe? Prosím zbraň! Prosím! Ha! Dragon War, boys! Devyho, kurva. Negubím ti nič. Prepúša každý kolo zatím, ty. Zadeš. Zdravie, Garo, zdravie. Ale mi sa nepostal, lebo ťa zabijem. Už si skoro odletiel, Debi, už si skoro odletiel. A keď dáš team kill, tak dvojta, hovorím. Ešte som rýchly ako kokot, chlapci. Ešte som mám kde. Ešte, že to stále v ruke mám, ty kokot. Ja neviem. Tete. Nič za polový, chalani. A šikma. Žráme? Hej, no, pár minút. Dík. Na plenči niekde, kurva. Ale choď už do piče, kurva. Na zdraví, kapa. Kurva! Chlapče, ty ste tam tu mi kričíš, že vybehni na B, hej? Ale choď do piče, má jedno HP, jeden. Do za ľavou. Nie. Na piču. Vybehni na B. Ale ja vybehni, piče, do okno! Do piče, to je za zemláka skurveného, pomentáno. Zabudni, prosím! Choď do piče, 90. Napravo, Tam je. 93. Short. Zo, nemáš flash. Ty kokot. Už som dole. Aj hore už. Čo ti jebe? Nápej. To čo je? Short a CT. Teda T-start, pardon. Nice. Tak to poď. Jeden má 8 HP. Hlavu, chápeš? Jeden má 8, boj. Nevidím ani kurvu. Oba dva majú 8. To sa nedá pitý, koko toto. To je otrasné. S kolou to je fakt, ja neviem, prečo to pijem s kolou, keď to je otrasné. No aj, tak to je halu. Vieš, koľko som mu dal? Fuj, kurva! Ja tu zriedím normálne s vodou čistou. Dobre, máme nákup? Jebe. Ja forču každý kolo. Asi to... Dále AVP, to je štartom. Ináš, Devi, prečo máš 5250? Preto som zjebol. Shorta si. Shortu. Dla, čistá, dla, všetci. Viacerí? Pozadí dva. Nám ide dva. Jeden osi. Vybehne! Á, čo to smieš? Čo je vyjebanej? Čo? Na zdravie, chlani. Ja už pijem, ja to mám piči, bez vás. Čakám Nightlight. Aha. Jeď. Aha, re. Svízo kukeče to robí mne. Videli ste to? Vidím to, no. Na piču. Svízo, ty skurvený Pardubičan. Devi tam čo skúša, prosím ťa, normálne all in tam jebe normálne. Aha, to je kokot! Čo to malo byť? Zmizni mi z očí! Rez, ty to musíš rýchlo zapiť, keď sa ti dejú tak... Ja som tam bolo zapitý, kokos skurvený! Čo ti jebe? Jaže, čo sa tu kurva deje? Jaže, čo sa tu kurva deje, som tam bolo zapiť. Som idiot slepý, alebo som idiot slepý? Pozadí sa. Nám ide dva. Mi! Behne! Á, čo to smieš? Ja si prosím ťa... Rehdo to tá účba z toho golfu. Žolo, povedz mi prosím ťa príbeh, alebo teda story, jak, prečo si kúpil tento oblek? Aha, on teraz niečo ide robiť. Čo kotrmelec. On je doma, že? On je doma v Martine, či kde? Hej. Ja vás zaujím. Čo ti jeme? Jolo? Jeme?
Ja som ready, ale neviem vôbec, ako to hrá. Čo to pozerajte? Ale... My si musíme najskôr vypiť, až potom pôjdeme si to zahrať. Aha. No, tak poď, pí. Jimmy, jebe ti top donate, mám tak čo dáme? Niečku, ale na to, to je na druhej strane, kapo, to je tu. A to musí byť nejako prihlásený, alebo ja čo neviem, niekedy to nerád, tak kapo, vieš. Mal by si byť top 2, starý, prepáč. Není si tam, ale v môjom srdci ty máš miesto. Ďakujem pekne. No čo, ideme to vypiť, či? Ideme. Počkaj, ja viem, to je golden gap? A chcem pustiť pesničku. Dobre, čo dáme? Lebo... Počkaj, on zase robí kotrmelce, to vážne? Stoj kudela. Stoj kudela. Vie po spustelevom kutiku. Čo robí? Dosa... Uvedno bajca, dostane pátek, dostane pán. On robí stojku, hej? No, aby bol mu vidno bajca, dostane. To neviem, to vy ste si objednával cez bistro, tak ale máme to zrušené. Áno, lebo to bolo jediná možnosť, ja to zaplatiť kartou. Poďte najebať. Alebo neodísť, neviem. No jasné, okej, okay, super. Ty kurva! Prosím, dobre. Dobre, no, počuť ja. Kurva. Ideš zase spať? Tak ti jebne na hlavu. Počkaj, nie, polož mu to. Počkaj, polož mu, počkaj, počkaj, ja musím končiť a polož mu to a zavolaj mu. Čau, Šaňo. Uži robotu, čau. Jak uži robotu, však umre za pár minút. Polož mu to a zavolaj mu tak. Chlapci, on je Božie dieťa, on, nemusí, on musí ísť spať. Zavolaj, už ti mu to položí. Počkej. Vypečuje ty, koľko ste mi maže. Haló? Kto tam je? Do piče, to je omyl, prebáčte, ja som chcel piču objednať. Šaňo, to si ty kokot. Prepáč, prepáč, spí. Čau. Že spí. Čajovi. Zavolám Barbie mu. Počkaj, zavolám Barbie mu. Že chceš objednať pizzu. Barbie mu, že chcem objednať pizzu. No, dávaj. Ticho, ticho, ticho. Opoje, ticho, ticho, ticho. Vypíte tú hudbu skurvenú, kde to hrá? Že to u teba, ty kokot. Kurva. Počkaj, čo si dám, že jednu Havaj? Fakt len pre štyroch, ty koho, aj Warzone len pre štyroch. Speedrunners pre koľkých? Pre štyroch. Pre štyroch. Tiež? Idioti, však to je málo, ty koho. Kurva, takže len pre štyroch, čo to kurva, musíme spraviť nejakú hernú spoločnosť. Čo? Vytvoriť hru pre viacerých, ty koko, nebe ti? No, koľko ľudí, prosím vás? No, čo je vy skúdy? Ja ťa vidím, Svízo! No? Ja som schovaný. Svízo, ja som schovaný, ty ma nebudeš. Svízo, čo tam počul, tam strieľaš, Svízo? Nie strieľa by to uberá HP? Áno, on tam zabil. Debi, ty si skurveneš. Aha, to je jeba ako, no. Tak ja, toto ako, chlapci, ja mám najviac nápadnú pičovinu na celom skurvenom svete, chápeš? Čo to kurva tu má auto? Je to si ty, no dobre, no. Poď kude, tu napravo, napravo. Poď kude. Kde si spýtol, čo si? Ja mám len jeden. Lebo som to nevypil naraz, ja som to pil s kolou a s ľadom a počas 2 hodín som to vypil, chápeš? Alebo troch, čo si kokot? Čo mám pravé? Ľudia berú tak, že nie si na... Že najebaný sa až keď grcáš ja kokot. Najebaný až keď grcáš ja kokot. Rest, ty negrcáš, ty si nie najebaný. Ty nepadáš zo stoličky, ty si nie najebaný. Čo to kurva? Čet? Môže prestať? A býva ti tam niekto? A seba si sa spočítal. Tak Segra je tu. Je Segra. Zavolaj, nech pije s nami, ty. No! Kto nepije s nami, pije proti nám? Romana! Drž piči, ty idio. Jebe ti. Jež hej, repraky, no. Romana! Nikto je. Debi, využij, ak si kde je. Čo som kurva robil? To chcem vidieť očot, nie? Stále nikto očot. Čo som kurva tu šroboval, ty kokot. Ríšo. Vygeneruje. Dobre, pošli mi link, ale vygenerujem, dobre? Pošli mi link, ako to vygenerujem, dobre? Áno. Ne, to mám pečo. Čo sa stalo? Tá skurvená žuvačka mi padla na stôl. Ja mám random, 3. Ja vyberám, 2, 1. Dobre, takže Devi Rest. Ready Queston. A Svízo a Žolík.
Čo ti jebe? To je pekná pičovina. Peťa uberá, aby nevala v volume. Ošťal som sa v tom obleku, to sa nedá šťať, počúvaj. Normálne ty kúpil, aký som kondom rozstrál. Čolo, poď kam pram. Padáme na Vili. Dobre, rest, pardon, že Adami k tabuli a ja že za 5. Ja nerovno som kričal som jej, že za 5, nemôžem spať ďalej. Ona že za 5, že isto, oni že jasné. Že okej, okay, za 5. Tak by tam najebala 5 kutý kokot vždy. Čo si jebe? Škola bola jeba a kokot. Prečo mám takúto kalvesnú skúrenu? Toto je vonky, ty kokot. To bolo na tým spíku. To, čo je na tým spíku. Ideme to vyhrať. Toto! Orion sandwich! Toto je ono! Toto sme vykradali normálne na firme, si predstav. To sme normálne ukradli, ty kokot. Bejkové? Máme chalani. Kde si Eriško? Máme? Už nie. Máme, ty priebaný. Jaj. Nameniny? No. Kúpe je oné. Vibrátor, vykúp. Máme ti priebaný retardovaný kokot. No a čo? Ja nemôžem si užiť mamka? To kúpim tvoje frajerke, ty kokot. Nech si konečne užije, ty kokot, nie tú malú cicinu tvoju hnusnú. Pojebaný oni. Tú stíhačku, ty kokot. Moc plako nemusíš, ja prosím. Demon Hunter je paladí, to je zdorú, isté. Okay. Ešte raz ho hovorím, dobre, dobre, dobre. Koko, tak budem rád rovnou karaoke.